Zdravím vás, dámy a páni, pri novom videu a dnes sa budú také, ako keby neviem či som to nazval úplne Bravo News, ale skôr ako by taký update news, pretože dnes si rozoberieme novú fotku od Bravo Stars, čo je naozaj veľmi zaujímavé, aj tam naozaj veľmi veľa veci, preto ti to odporúčam doposiať do konca, aby ti neunikla ani jedna vec a bol si v obraze, čo sa práve deje, takže naozaj môže to trošku dlhšie videjka, ale naozaj ti to oplatí dopozerať do konca. Nemám nejak zdržovať, ak si to budem naozaj neskutočne rád za odber, že naozaj nechýba nám veľa k 80 odberateľom, a keď sa na to takto pozrie, tak každý z vás, kto pozrieme videa bez odberu, keby ho dal, tak máme hneď v pohode aj 10 000 odberov, takže naozaj, ak si nový, vie mi ťa prosím, dajte ten odber, je to úplne zadarmo, zabere ti to sekundu, kľudne tam máš bacúť aj ten like, no a rovno, poďme na nové video. OK, tak nastal ten čas, aby si pozdravili túto novú snímku. Čertu snímku, teda ešte dneška 14 novinov pridal Brawl Stars s naozaj zaujímavým popisom. A to, máte na jeden deň na starosti tým Brawl Stars. Čo by ste robili ako prvé? A ďalej tam dali iba nejaké tie emoji. No a na tejto fotke je naozaj veľmi, veľmi veľa vecí. A myslím, že na tejto fotke budú aj nejaké tie menšie sneak peeky, takže dnes si ich pozrieme. Vidím, že táto fotka bude na dlhšie, pretože naozaj aj vy ste mi spamovali Instagram, ak ma tam nesleduješ, zavínač, tak ma si radám, určite ma tam sleduj. V podstate mi tam vy nejaké tie veci, ja som niečo našiel, takže, no tak poďme na to, začal by som teda tu na takto zhora, kde vidíme nejaké knihy, a pani, neviem, či sú tu nejaké Buffs and Nerf, potom máme The Nanny of the Rosa, Spike Quotes, How to Fix Bugs, proste by B. Potom niečo tu je z toho vlastne Sandy, How to Go Landscape, Brawler Tech, Browsers for Dummies. Plus čo tu vidíme znova a opäť je tu spajková ponožka. Naozaj to už asi úplne všade, to už sa o nej nebudeme ani baviť. No sú tu nejaké tie nanio hodiny, naozaj že cool, tieto by som chcela naozaj doma. Jo, hlavu nás to by mi to úplne sedelo, no o to tu nie sme. Tieto hodiny ukazujú nejaký čas, prepomne je to teda 3 štvrte na jednu. Vyzerá to tak, že by to tak naozaj mohlo byť, no a čo by ten čas mohol znamenať, to si povieme o chvíľku, no teraz poďme ďalej. Vidíme tu nejakú vejku, nenazval by som to, že tá bola nejaké papier vypnuté na stene, kde píše, kde sa teda vejky píše Jesse a pritom Nerf. Takže pravdepodobne nám tí dali 100% najavo, že Jesse v budúcich balance changes pravdepodobne dostane Nerf. A to by mi naozaj výrazne, prečo to napísali až 4 krát. Ako ďalej, že tu máme niečo, že buff. Ale tentokrát nenapísali na koho, ale napísali iba, že everyone else. Čo teda v preklade znamená niekto iný. Neviem teda presne, aký Brawler by mal dostať buff. Naozaj netrvám si ani tipnúť, ktorý Brawler by mal dostať buff, keď tak máš nejaký ten nápad, kto by to mohol vyjať, kto sa ti zazná teraz naozaj mega slabý. Môžeš to tipnúť kľudne dole do komentára, ja si to rád prečítam. No a teraz táto bola, ktorá je naozaj veľmi zaujímavá. Pretože, dámy a páni, tu je to úplne za rodom napísané všetko, čo prišlo do hry, ako keby minulý rok, a je to presne za rodom najprvejší gadžety. Potom, vlastne nie je to za rodom, pretože Map Maker prišiel pred Brawl Passom, že by ten Map Maker mal v pláne ešte predtým, ako prišiel Brawl Pass, ale až neskôr ho vydali. Práve podľa mňa to bude takto, že máme tu gadžety, ktoré už sú v hre, sú preškrtnuté teda. Map Maker tiež je v hre, teda je preškrtnutý Brawl Pass, taktiež už je v hre, je preškrtnutý Daily Missions, sú v hre preškrtnuté a niečo something else, čo znamená teda, že niečo iné a to preškrtnuté nie je, dámy a páni, nejaký menší sneak peek, že by niečo naozaj veľké. Takže tieto veci sú naozaj veľké, gadgety, Map Maker, Brawl Pass, Daily Mission, to sú naozaj veľké veci v update, nie také maličkosti. Niečo veľké by mohlo prísť už budúci update, ja si myslím, a potom tu je už iba sproutová tvár, neviem prečo je tu. No to je veľmi zaujímavé, niečo veľké pravdepodobne príde ďalší update a veľmi sa teším, keď to naozaj bude niečo veľké. No teraz poďme nižšie, vidíme tu Spike'a, nejaký gaming, asi nejak, neviem, asi práč, ako to je teraz nejaký ten stará sa o server, tak proste. No a dám pani, čo vidíme, že žere si klávesnicu a vidíme, že jej chýbajú zo pár písmenok. Vidíme teraz tu, že nám chýbajú 2 a keď si to oddiame, tak tu nám vidíme dole až 5 písmenok, a to S, K, I, P a E. Čo nám dá pani, keď tieto písmenka si pozrieme, čo 100% Spike. Ale sa pýtam, prečo by Spike jedol klávesnicu? Prečo by Spike vytrhal svoje mená a ostatné zjedol, že by akože naskladal, nechal písmenka svoje, aby si s nimi mohol hrať, alebo si poskladal z nich meno a ostatné zjedol. No, čo to máme ďalej, pani? Nejaký ten super celhrnček, naozaj, že cool. Je tu token dubbery a teraz víme 4, dajme pani 4 piny. Víme tu proste Danny, Ryan a Frank. Ale mi sa zdá, že kto je, dajme pani, tento tu na vlastne emote, tento tu na pin so srdiečkom. Že by nejaký nový type, ktorý by bol v Bravo Talku. Mali sme tu Frank, proste Danny, Ryan, Frank. A teraz sú tu zrazu 4. Dámy a páni, že by to mohol byť niekto nový do Bravo Talku, alebo mi napadlo, že by to mohol byť ten Felix, ktorý vlastne robí tie 3D animuje tých Brawlerov do Bravo Stars. Potom by to mohol byť aj on, celkom to sedí na neho a nejaký Knoflik tu vidíme, no to nič zaujímavé. Dámy a páni, vidíme tu nejakú obrazovku, nás je nejaký veľmi starý mobil, kde vidíme chat, inbox a nejaké to srdce.
neviem, rozumiem, že je nejaká taká vôbec ikonka v Brawl Stars, čo sa rovná takýtomu srdce. A ak som sa dobre pozeral, tak nevidel som v Brawl Stars, že by bol nejaký takýto znak, že srdce. Maybe nejaký nový znak, nejaká nová vec v hre by mohla byť. Poďme tu na ďalej, dáme pani. Už nám neostáva toho naozaj veľa, potom si k tomu ešte niečo povieme. Víme, dáme pani, tu na nejaké piškvorky, hashtag Bravo Map. Neviem, čo by to mohlo znamenáť, toto tu na vlastne tie 3x a prečo táto. Proste ako keby z nudy hral niečo. A vidíme tu Bravo Pass, hashtag Bravo Map a Bravo Pass. Že by v budúcnosti robili niečo s Bravo Passom a nejaké s Bravo Maps, alebo že by akáto znamenalo to hashtag Bravo Maps, by to znamenalo, že by pridali nejaké nové veci do Map Makeru, že by už nebol v beta verzii. Čo si myslíš, že môžem napísať kľudne dole do komentára. Toto keď som videl na pani veľmi zaujímavé. Víme tu proste 3 alebo 4 coiny normálne. A potom tu víme Star Point. Ale ak si dobre pamätáš, tak Star Pointy predsa sú fialové. Alebo tam také, no fialové, ružové dá sa povedať. Tak ja sa pýtam, čo to robí Star Point, ktorý je žltý? Že by niekde v budúcnosti zmenili nejaký ten vzhľad? Pretože vieme, že oni sú 100% nie sú zatiaľ Star Pointy proste ružovo-fialové. Proste fialové mne to príde skôr. A čo to robí zlatý Star Point? By ma naozaj zaujímavé. To vidíme zase s Pajkou v trofej Best Community, to vidíš tu na teda post, ktorý dali, myslím, že na konci roka. Kde sa nám pojakali, tomu vidíme vlastne nejaký jeho kaktus, tak a potom tu vlastne už iba niečo, tak ako keby ikonka questu, myslím, a nejaké tie zošity možno o nových update-och. No dáme pani, čo vyplýva z tohto celého obrázku, no ešte predtým ti poviem, že čo tu narobí vzadu na počítači, Jessina tá ako keby vrtačka, alebo dá sa povedať, vidíš, že tu na, možno to iba, že znak ako keby počítače od Jacky vyrobená, však, alebo by Jacky mohla dostať v budúcnosti nejaký nový skin. Čo si o tom myslíš, že napísať kľudne do komentára. No a teraz už poďme na to, na čo čakáš. Prečo tam je tá klávesnica a čo znamenajú tie hodiny a čo môže byť Everyone Else a Something Else? Dámy a páni, poďme na to. Something Else, dámy a páni, by podľa mňa mohli znamenať napríklad aj Club Wars, ale keď som pozeral Dannyho rozhovor, ku ktorému sa ešte dostaneme, tak hovoril, že veľmi to chce najmä komunita, ale ich priorita nie je urobiť Club Wars, takže Something Else bude prepodobne teraz ešte niečo iné. Ak sa dámy a páni pozrieme sem na klávesnicu, tak vidíme, že tu na tiež chyba nejaké to, nejaká klávesa a vidíme, že to je rozdielne, kto má klávesnicu, tak pozná, že v prvej polovici sú písmenka a v druhej polovici takto tu na tejto menšej, ako vieš, že je to tak silno rozdielne, tak býva iba číslo a dá pani tu na práve, kde vidíš, tak tu na chýba číslo 5 a vidíme, že tu na ní vôbec nikde nie je to číslo 5 a keď mi naozaj neveríš, tak ja som doma našiel nejakú klávesnicu, tu ti teraz hodím video. OK, našiel som teda starú klávesnicu, no a tu ako vieš, to je takéto vlastne ten riadok čísel, čo by mohlo znamenať, že tam sme videli 4, až jedno poličko, druhé, tretie, štvrté. Pretože vieme, že tam určite budú tieto vlastne veci dávať do Bravo Stars, no a čo vyplýva, že tu nachýbalo presne to číslo, keď si povedal, že prvé bolo, druhé, tretie, štvrté a toto tu na presne chýbalo, no a ako vidíš, tak číslo, ktoré chýbalo, je naozaj 5. Takže ako si ja dozvedel, naozaj tu chýba klávesnica 5. Čo znamená, že máme pani, keď je dnes 3. Tak že by dáme pani 5.3. bola nahodená premiéra na nový Brawl-tok. Myslím, že to naozaj si chýba tu 5, čísla 5 a keď napríklad neberieme na to takto, ale vidíme, že dve chýbajú, keď je 3.5, vlastne 3 plus 2 je 5 a 5.3, bum, úplne jednoducho by nám to vyšlo. Takže dáme pani, čo z toho vyplýva je, že 5.3 by mohol byť tak na 85% nový Brawl-tok, čo myslím, že je top. A 2 dní to nie je až tak veľa. No a dáme pani, teraz sa dostaneme k poslednej veci, ktorá je tu, a to tieto hodiny. Mohol by to byť nejaký úplne random čas, alebo napríklad to, kedy bude nahodená premiéra na nový Brawl Talk, že keď vám vidíme, že je teda 12.45, takže by 5.3, keď by mohol byť potenciálne nastavená premiéra Brawl Talku, že by premiéra nového Brawl Talku bola nastavená presne vlastne 12.45 s tým, že by tam bolo nejakých tých 24 hodín, že s tým, že by začínal teda nový Brawl Talk sobotu 13.00, myslím, že by to celkom sedelo, pretože oni nesvyknú dávať takto, že medzičasy na Brawl Talk, ale čo vieš, posledné lebo sú naozaj veľmi čudní, takže sú toho naozaj schopní. No asi toľko vlastne k tomuto tuna. Maybe by som si všimol, že vidíme tu nejakú zaujímavú stenu, že by nejaký nový rúžový background v novom update. No o tom, keď tak potom, toto bude všetko v tejto fotke a poďme si ešte niečo povedať, kým toto video skončí. Teraz sa drž, pretože dve nasledujúce fotky, ktoré ti teraz ukážem, ti potvrdia tak na 90%, že by už piatok naozaj mohla byť nahodená premiéra Brawl Talku. Prvá fotka je od nejakého fanúšika Brawl Stars, ktorý sa opýtal po portugalsky, že kedy bude teda Brawl Talk, no a vlastne Brawl Stars, ten vlastne španielský alebo portugalsky, mu odpovedal, že čo skoro, ako to vidíš teraz aj preložené. Takže naozaj Brawl Talk bude čoskoro, naozaj, že oni sa tomu nebrania, nejak tento vlastne európsky, naozajstný Brawl Talk, ktorý to zatavuje, oni bude si povedať, že čoskoro. No a druhá fotka, keď sa nejaký fanúšik teda opýtal Dannyho, že akú hru uvidíme v piatok live a Danny mu na to odpovedal Brawl Stars a dal tam tie oči. Čo nadväzuje na to, že vlastne ten španielský Brawl Stars povedal, že Brawl Talk bude čoskoro.
A Danny povedal, teda odpovedal, že v piatok uvidíme live, teda napríklad aj tou premiérou naživo. Uvidíme Bravo Talk. Takže by naozaj už v piatok bola premiéra nového Bravo Talku. Myslím si, že toto sú naozaj fakty, ktoré nám to môžu viac naozaj potvrdiť. A v blízkych dňoch možno dostaneme naozaj ešte nejaké ďalšie sneak peeky fotky. Určite vás o tom budem celom informovať. Toto bude naozaj všetko k týmto Bravo News. A sa počuj, like, odber, zdieľanie. Ja budem si pri nejakých nových Bravo News, možno už aj zajtra. Čo vieš, ja som toto video naozaj veľmi neplánoval. No a zatiaľ ľúčim a... Čus!